Starší aj mladší občania jednoznačne chcú, aby bola lepšia vymožiteľnosť práva a zrýchlilo sa súdne konanie. Ako? Razantne. Tam, kde je pracovná disciplína, tam končí nezávislosť súdov. Ďalej bude treba zlepšiť špecializáciu súdov a samozrejme aj vyvodzovať disciplinárnu zodpovednosť. Nie je možné, aby Najvyšší súd rušil kvôli procesnej chybe celé konanie, ktoré trvalo 2 roky. Aj náhrada škody v takýchto prípadoch. Naviac, myslím, že treba myslieť aj na väzenstvo, pracovať väzni, aby bolo za čo aj rodinné prídavky platiť a ďalšie otázky. A myslím, jedna posledná zásada. Pravdu na súde a obhájiť si svoje práva nie len tí, čo sú solventní, ale aj tí, ktorí sú sociálne slabší. Preto sme rozšírili od nástupu do vlády centra bezplatnej právnej pomoci z 2 na 12 a ešte ďalej ich budeme rozširovať.